Dobre, takže vidím. Pozrite sa na ňu. To je naša šampión. Kto to tu je? Tu je sme... Kto to tu je? Vivienka. Kde sme, Viktorka? Vivienka, kde sme? Povedz mi, otoč sa. Ja som Rotko. Sme v lesoparku. Hoďačky sú pokazené, ale sú aspoň dreva, na ktorých sa vieme zabaviť. Kde ty si teraz? Na dreve, na ktorých sa hrajeme s Vivienkou. Vivienka, ukáž sa mi si. Je to strašné zabavné. Hej, a ona vie, Vivienka? Hop, i pozrite na ňu. Jak ona tak šustí. Pozri sa na ocka. No, ukáž, ak teraz ty pôjdeš na druhý. Hej, ha? Dobre. Idem. Najlepšie dreva, ktoré sa bohužiaľ hýbu. Tak, aby som nespadla, tak idem dole. A teraz zaskočím. Krásne. To bola naša Viktorka. Čo to je? Viktorka Krúčiková. Ostaď sa. Ešte raz povedz, ako sa voláš? Viktorka Krúčiková. A ako sa voláš? Viktorka Krúčiková, môžem to zagajdať. Zagajdaj, jasne. A kto to tu je ešte? Vivienko Kuciková. Kto ty si? Vivienko Kuciková Žubovne. Hej. Sme pod hradom. Aha. Tak sa zagajdaj ty. Gajdaš. Teraz mi povedz, kto ty si, pekne sa predstav. Vivienka Kuciková. Nevidíš si do tváre, neukáž. Som Vivienka. No povedz nám. Som Vivienka Kuciková Žubovne starej a sa píša tu do parku. Do parku? A čo ty robíš v tom parku? Sa hájem. Hraješ sa? No dobre. A ináč ako sa máš? Dobre. Dobre? Áno? Dobre, áno. V Egypte. Kde si bola? Nie, ty si nebola. Egypte. Ty nevieš, kde je Egypt. Tu idem. Hej! Pozrite, ako skaz. Raz, dva, tri. Oha. No dobre, tak zakývajte do kamery. Čauko. Čau. Vivienka. Kamerovať. Čau. Ahojte. Snaží na budúce. Áno. Pustiť kameru. To sme my. Zakývajte. Odkiaľ si čakaj. Čauko. A ešte Vivienka zakýve. Ahoj. Čau. Skúkaš? Jak sme na kameru. Kameru svet. Aha. Aha.